Bardejovská Heligonka sa dnes koná po 11. krát. Stretávame sa po 4. krát v Bardejovských kúpeľoch. Doposiaľ bola Bardejovská Heligonka organizovaná Maticou Slovenskou v spolupráci s OCR Šariš a rovnako tentokrát Bardejovskými kúpeľami v rôznych obciach, ktoré v Bardejovskom okrese máme. Stretávame sa tu s 37. heligonkármi. Treba povedať, že sú to fantastickí ľudia. Každopádne mám taký pocit, že na heligonke nedokáže hrať nikto iný ako naozaj človek, ktorý má dobré srdce.